Ahojte, ja vás veľmi vítam pri tomto videu, ktoré bude po dlhej dobe také zhrnutie celého prvého trimestra. Aktuálne som teda už v 6. mesiaci tehotenstva, ale počas celého toho prvého trimestra som si zapisovala niekoľko vecí. Zároveň vy ste mi písali veľa otázok, ktoré boli skutočne zaujímavé a tak som sa rozhodla to nejak zhrnúť, pretože ja sama viem, že keď som chcela byť tehotná, alebo teda keď už som vedela, že som tehotná, tak som si veľmi rada pozerala takéto videá, vyhľadávala som si, chcela som vidieť, aké to je, ako to ženy zažívajú, čo prežívajú, na čo sa pripraviť, čo mi môže pomôcť a podobne. A úprimne som nenašla veľa podobných videí na českej alebo slovenskej scéne, takže by som vám rada spravila každý trimester takéto zhrnutie, že čo som zažila, čo mi pomohlo a taktiež odpovede na vaše otázky, ktoré ste sa najčastejšie pýtali. No a okrem toho samozrejme budú aj vlogy z tehotenstva, budú aj moje tipy, čo si brali do pôrodnice a podobne. Ak ste tehotné, plánujete byť tehotné, alebo ste už mamičky, tak mi pokojne napíšte akékoľvek podobné videá, ktoré by ste odo mňa radi videli. A samozrejme, ak máte nejaké tipy, či už na výbavičku, čo teda kúpiť dieťatku, čo sa oplatí, čo nie, do čoho investovať a čo naopak sa oplatí možno z druhej ruky, alebo naozaj na to nemieňať veľa peniazy, tak mi pokojne dajte vedieť, aby mi to tiež mohlo niečím pomôcť, pretože som teda prvorodička a je to moje prvé bábo, takže sama ešte nemám s veľa vecami 100% skúsenosti, ale teda bez zbytočného zdržiavania poďme na. Ešte možno predtým, než začneme, ak vás táto téma zaujíma, tak naozaj na mojom Instagrame a TikToku pravidelne vychádzajú rôzne videá, čo sa týkajú tehotenstva, či už ako sa stravujem, ako vyzerá moje ráno, ako vyzerá môj prvý, druhý trimester, aké pohlavie má bábätko, alebo teda ako sme to zistili a podobne. Takže ak vás táto téma zaujíma, rozhodne odporúčam sledovať, pretože predsa len na tom Instagrame a TikToku je možnosť byť trošku viac aktívna ako tu. Ja mám potom tu v notebooku vaše otázky, takže je možné, že sa budem občas pozerať trošku dole, tak za to sa ospravedlňujem. Ale teda myslím, že keď odpoviem a prejdeme si naozaj všetky tieto otázky, tak by som mala zhrnúť celý ten prvý trimester naozaj komplexne. A verím, že vám to teda niečo ukáže, že vám to niečo dá a prípadne, keď mi ešte niečo napadne počas toho rozprávania, tak vám to určite poviem. Úplne najčastejšou otázkou bolo, že či sme bábätko plánovali, alebo teda či to bolo omylom, alebo tak. A teda bábätko sme skutočne plánovali tým, že sme boli obidvaja študenti. Teraz musím už si zaklopať, že už študentom nie som, keďže sme minulý týždeň ukončili magisterské štúdium, teda obaja úspešne. Ale teda vedeli sme, že obidvaja ešte študujeme na vysokej škole, nie je úplne jednoduché vysokej škole, nedá sa to dať ani externe, ani nič podobne. Zároveň sme vedeli, že chceme byť mladí rodičia, ale na druhú stranu sme fakt museli myslieť aj na tú školu, pretože nemohli sme si bábätko naplánovať len tak kedykoľvek a potom vlastne pritom chodiť do školy, pritom robiť štátnice a neviem čo. No a teda náš plán bol, že aby som na štátniciach neporodila, alebo teda aby som nebola v 3. trimestri. Naplánovali sme si to tak, aby som teda bola maximálne v 6. mesiaci a teda od nového roka sme si povedali, že by sme to mohli skúsiť. Takže tá škola u nás bola taký kameň úrazu. Vedeli sme teda, že určite bábätko chceme, len teda bolo potrebné si to naplánovať tak, aby som bez problémov zvládla štátnice, aby som nebola v 7., 8., 9. mesiaci a pomaly neporodila na tých štátniciach. A taktiež sme nevedeli vlastne, koľko to bude trvať aj vzhľadom na moju minulosť, keďže som si prešla poruchou príjmu potravy, 5 rokov som menštruáciu vôbec nemala a podobne. A teda povedali sme si ceca okolo Vianoc nového roka, že by sme sa mohli začať snažiť a teda sa nám to veľmi rýchlo podarilo, sama som to nečakala a sme za to naozaj obaja veľmi vďační, pretože vieme, že v dnešnej dobe je naozaj veľmi náročné a sme za to obaja naozaj veľmi vďační, pretože viem, aké náročné musí byť nemôcť mať dieťatko, alebo teda nemôcť ho mať hneď tak štandardne, proste sú rôzne problémy, sú rôzne obmedzenia, naozaj, teraz už samozrejme tá doba je iná, že sú naozaj mnohé lekárske postupy, ktoré vám môžu pomôcť, aj keď napríklad prirodzene vám to úplne nejde. Ale teda my sme strašne vďační tomu, že sa nám to podarilo a držíme palce každému jednomu z vás, ktorí sa o to snažia, určite vám to príde v ten správny čas. A verím v to a naozaj držím palce. Ako som zistila, že som tehotná? Že oni tam boli nejaké také príznaky, ja si myslím, že už som vám to spomínala v nejakých videách, že oni tam nejaké hinty boli počas celých tých videí, aj keď ste vlastne ešte nevedeli možno, že tehotná som. Mojím takým prvým príznakom bolo, že som začala mať chuť na slané miesto sladkého. Ja, čo by som bežne zjedla
polovicu arašidového masla, milovala som čokolády, milovala som sladké snacky, tyčinky a tak ďalej. Tak som začala mať chuť na čipsy. A to vy veľmi dobre viete, že Vilgen čipsy, ktoré sú solené a vrúbkované a pokojne, akože ja sa nepotrebujem obmedzovať, oni môžu byť aj nevrúbkované, tak som ich jedla naozaj pomaly každý druhý deň. A tiež to asi nebolo optimálne, ale našťastie som našla niečo, čo bolo aspoň kvalitné tým zložením. Teraz začala som mať chuť na slané, tak to mi prišlo taký nejaký varovný signál, že wow, niečo sa deje. Ale teda na to, že som tehotná, naozaj som prišla klasickým testom, ja som si ho spravila vlastne, myslím, že to bolo ešte možno deň pred príchodom ďalšej menštruácie, alebo teda očakávaným príchodom ďalšej menštruácie možno 2 dní. Čiže trošinku skôr, pretože som si povedala, že neviem, či si mám nanozvať snacks, pretože vždycky, keď mi mala prísť menštruácia a nevedela som teda, že či príde v ten večer, v to ráno, možno na druhý deň, tak som si radšej na tú noc predtým už dala snacks, aby sa mi nestalo proste, že v noci to na mňa príde a bude krvavé úplne všetko. A mala som proste pokúpené testy, pretože samozrejme som vedela teda, že chceme mať bábätko. Tak som si taký ten najlacnejší z nich zobrala, ocikala som ho len tak vlastne zo srandy, úplne náhodou, keď manžel išiel s mojím psíkom, teda s našim psíkom von, tak som to rýchlo vyskúšala, že ok, dám si snacks, nedám si snacks a bola som na 99% presvedčená, že proste si dám snacks, že to nemôže výsť takto rýchlo, ale teda zrazu tam bola čiarka, hrubá, obrovská čiarka, strašne rýchlo. Ja som úplne na to pozerala, že Ježišmaria. No hovorila som si, že dobre, môže to byť aj false positive, proste som tomu nejak vnútorne som tomu zrejme nechcela veriť. Takže som takýto test zopakovala ešte raz a hlavne druhý deň opäť. A keďže to už vyšlo na takých tých väčších, drahších testoch, kde máte naozaj aj napísané, že v koľkatom týždni tehotenstva približne ste, tak už som tomu začala veriť, zavolala som teda mojej gynekologičke, aby som si s ňou dohodla termíne tak. A takže zhrnutie je také, že ok, mala som nejaké príznaky možno, úplne som tomu neverila, lebo samozrejme je to niečo, čo som strašne chcela. Niečo, čo je naozaj môjim snom. Môjim snom bolo od malička byť mladá maminka, chcela som mať deti, chcela som mať viac ako jedno dieťa a teda vedela som, že ako náhle budeme finančne zabezpečení a ako náhle proste aj tá škola a takéto veci dovolia, tak by sme bábätko chceli, ale teda sama som neverila tomu, že to je realitou, pretože naozaj to bol taký vnútorný šok, aj keď teda sme to plánovali. Ja to neviem ani popísať, určite to zažijete aj vy, pokiaľ je naozaj vaše bábätko vysnívané a chcete ho veľmi, že v prvom momente možno tomu až tak neuveríte, pretože sa vám nechce veriť, že sa to naozaj splnilo. Ale teda tá realita príde a potom vám to postupne vlastne tak dochádza. Ďalšou otázkou je, že aké boli moje prvé príznaky tehotenstva. A tak z toho okrem toho, teda, čo som spomenula, že som naozaj mala chuť skôr na slané ako sladké, to bol taký prvý veľký príznak pre mňa, pretože ja som odjak živa proste na sladké raňajky, sladké všetko a teraz zrazu, že vôbec. Ďalším môjim naozaj výrazným príznakom bolo to, že mi začali smrdiť veci. Začala mi extrémne smrdiť chladnička a to teraz nemyslím, že by sme tam mali proste niečo pokazané, ale naozaj mi smrdela tá chladnička, vadili mi rôzne pachy, rôzne vône, veci, ktoré bežne ľuďom prídu voňavé. Všetko som cítila tak o mnoho intenzívnejšie naozaj, že my máme jeden taký ten difúzer paličkový zo Zary. Máme ho už asi pol roka, no čo pol roka, 3/4 roka. Mali sme ho tak 3 mesiace ešte pred tehotenstvom a som si hovorila, že to sú také vyhodené peniaze, že ho vôbec necítim, že ani neviem, že ho tu máme, že už si ho nikdy nekúpim, že to ani nevonia. Vonia to naozaj len keď si pričuchnete proste k tej flaštičke. A zrazu, ako som otehotnela, hlavne teda v tom prvom trimestri, to bolo také, že som začala cítiť ten difúzer a začal byť naozaj intenzívny a všetko to tu voňalo. Takže toto musím povedať, že bol taký druhý lomeno tretí príznak. Tretím je teda to, že naozaj mi veľa vecí smrdelo a bola som extrémne averzná voči chladničke a vareniu a celkovo potravinám. Ďalšou vecou bola únava. Toto sa mi trošku ťažšie hodnotilo, lebo ja som celkovo unavenejší typ človeka, že aj keď sa vyspím, tak bývam unavená. Záleží od dňa, niekedy sa ani nemusím vyspať a mám veľa energie, naopak aj keď sa vyspím, mám niekedy menej energie. Čiže ja som naozaj človek, ktorý rád spí, rád oddychuje a potrebuje ten oddych na to, aby fungoval. Ale teda pocitovala som naozaj výraznejší pokles energie, pretože som bola unavená, ako náhle som vstala jednoducho. Bolo jedno, či som si dala kávu, bolo jedno, či som bola vyspatá, či som mala veľa roboty, málo roboty, naopak, či som mala nejaký taký pomalší deň, kedy som si mohla užívať naozaj seba a teda tú prítomnosť, ale proste bola som non-stop unavená. Na druhú stranu musím naozaj zaklopať túto o stenu,
že teda to moje tehotenstvo, aspoň teda doposiaľ, je pravdepodobne z tých jednoduchších, alebo teda z tých príjemnejších. Nemala som nejaké extra veľké nevoľnosti, bolo mi zle možno raz a to tiež mám podozrenie, že bolo preto, lebo som skôr zjedla niečo zlé, než z toho tehotenstva. Prvý trimester mi nebývalo zle, že absolútne vôbec nič také. Vedela som akurát, že proste si musím dávať pozor na to jedlo, pretože som tak nejak nevedela zjesť väčšiu porciu. Skôr by som povedala, že ten väčší problém bol u mňa to, že som musela jesť viackrát denne, po malinkých porciách, pretože som proste väčšie jedlo nemohla zjesť. Takže toto som tak nejak zistila, pociťovala, to sa zmenilo, neviem teda, či je to tým, ako všetko tlačí a ako sa to tam všetko posúva, alebo celkovo vplyvom tých hormónov, ale teda toto som pociťovala a to mám až doteraz. A nevoľnosť potom u mňa prišla trošinku začiatkom druhého trimestra. To si povieme asi v samotnom videu pre druhý trimester, ale teda vtedy to bolo také zvláštne, že vlastne prvý trimester nič. Keď to býva ten ako keby najhorší a najviac nevoľností, tak ten druhý bol pre mňa naopak. Ten najhorší, som teda začiatok, vždycky ráno som vedela, že musím niečo mala zjesť. Aj keď som vôbec nemala chuť na jedlo, len preto, aby mi teda nebolo zlé. A bola to u mňa taká bitka medzi tým, že nechcem hladná, nemám chuť na jedlo, možno sa povraciam z toho, alebo si musím niečo dať a povraciam sa z toho, že proste si to nechcem dať, ale musím. Ale teda hovorím, že bolo mi zle len raz, takže naozaj to tehotenstvo u mňa, čo sa týka takýchto extrémnych príznakov, je pomerne príjemné. Viem, že niektoré mamičky ostávajú doma z práce, musia len ležať, sú naozaj pripútané k posteli, že im je tak zle, že naozaj nič nezvládajú. Tak toto som ja celkom nemala, naozaj musím veľmi ďakovať tomu, že som mohla fungovať úplne bez problémov, až teda na tú zvýšenú únavu a na to, že som teda nejaké veci musela obmedziť a naopak nejaké zaradiť. Ďalšiu otázku, ktorú ste sa ma veľmi často pýtali, bolo, či som brala nejaké doplnky pred samotným otehotnením, alebo teda predtým, než som otehotnela a keď som vedela, že chceme otehotnieť, alebo teda chcem otehotnieť, a taktiež som brala nejaké teda počas tehotenstva. Tak asi by som začala s tými, čo som brala ešte pretože tým, že som vám spomínala, že ja som mala 5 rokov naozaj úplný výpadok menštruácie, moje hormóny boli na tom úplne na nič. A potom už keď sa dali dokopy, tak som si niekoľkokrát proste musela posúvať menštruáciu kvôli tomu, že sme cestovali, čo proste bolo a nebolo úplne vhodné teraz na ten týždeň tú menštruáciu mať a to mi tak strašne pokazilo celú tú hormonálnu rovnováhu, že som ju mala fakt hroznú, menštruáciu som mala nepríjemnú, bolestivú, bývalo mi zle, strašne ma bolelo brucho. A začala som brať jeden taký produkt z Vilgainu, ja vám ho hneď ukážem, volá sa PMS Balance. Takéto niečo, určite to budete mať aj v mojich zoznamoch, ja vám to pridám pokojne aj sem. Aktuálne vám na Vilgain platí teda zľava s kódom ADRI pre Česko aj Slovensko do konca tohto týždňa do nedele, že ak chcete niečo od nich objednať, vyskúšať, tak toto som brala ja a taktiež okrem týchto vitamínov, aby mi to tak nejak upravilo hormonálnu rovnováhu, som brala aj takýto multivitamín pre ženy, keďže som chcela naozaj mať všetko na poriadku a všetko mať. Máte tam proste komplex, či už rôznych vitamínov, minerálov, účinných látok, proste všetko, čo to ženské telo potrebuje. Pretože naozaj obsiahnuť to v strave je veľmi, veľmi náročné. Nehovoriac o tom, že tá vstrebateľnosť z jedla nie je vždy optimálna. Takže toto som brala, nemôžem vám zaručiť, že keď toto budete brať, tak otehotníte aj vy hneď prvý mesiac, ale musím vám povedať, že som naozaj videla veľký rozdiel, keď som to brala a keď som to nebrala. Naozaj som sa cítila tak lepšie, mala som viac energie, bola som viac v pohode a naozaj som cítila, že sa moje telo ako keby dáva do poriadku a tým, že som vedela, že chcem otehotniť, tak som proste vedela, že aby som zvýšila tú šancu, že môžem otehotniť, tak bude asi optimálne, aby malo moje telo dostatok živín, dostatok vitamínov a minerálov a všetkého, aby teda som otehotnieť mohla a teda aby hlavne vývoj toho bábätka potom bol úplne v poriadku. A čo sa týka vitamínov počas samotného tehotenstva, tak okrem tohto multivitamínu pre ženy som brala kyselinu listovú, pretože to mi predpísala lekárka, alebo teda nepredpísala, ja som si objednala sama, ale teda pravdepodobne vám to predpíše. Kyselina listová je veľmi, veľmi dôležitá, hlavne teda v tom prvom trimestri, pretože to prispieva teda tomu správnemu vývinu bábätka a naozaj to veľmi, veľmi ovplyvňuje to, či bude mať teda nejaké vývojové vady. Takže to vám určite potom povie váš lekár a taktiež som brala navyše Dčko, pretože to slniečko naozaj vonku vtedy nebolo. Ja som teda bola prvýkrát na kontrole niekedy vo februári a teda to ma pani gynekologička upozorňovala, že naozaj mala by som brať Dčko a ideálne aj Cčko, pretože bola taká chrípková sezóna. Zároveň nebolo to slniečko a tým, že teda to bábätko sa vo vás vyvíja, tak o to je dôležitejšie brať aj to Dčko, či už na kosti, na zuby, proste na všetko. Čiže také zhrnutie, ja veľmi odporúčam tie dva produkty z Vilgainu za mňa. Neviem, či by som otehotnila tak rýchlo bez nich a samozrejme neviem vám povedať ani, či bolo to, čo zabezpečilo to, ako sa nám to podarilo, ale ja som sa sama cítila proste lepšie, bola som vyrovnanejšia, bola som
som pripravenejšia, bola som proste viac v kľude. A aj keby nechcete otehotnieť, tak tieto dva produkty odporúčam len na vašu rovnováhu, na vašu psychickú, ale aj fyzickú pohodu a to, aby ste boli zdraví. Ako som oznámila tehotenstvo partnerovi, tak ja som môjmu snúbencovi, keďže v januári bol ešte môj snúbenec a nie manžel, oznámila to tehotenstvo prakticky hneď. Ja som teraz spomínala, že som si robila ten test možno 1-2 dní pred menštruáciou, robila som si ho večer. Ale teda nechcela som mu to hovoriť ešte večer, keďže som si fakt nebola istá, či to nebude proste nejaký falošný poplach. Takže som si spravila ďalšie 2-3 testy ďalší deň. A v ten deň si pamätám, že som mu to teda musela oznámiť, lebo som nevydržala. My sme teda ďalší ako keby týždeň v pondelok mali mať výročie. Tak som si myslela, že poviem mu to na to výročie, že zároveň to bude taký pekný dátum a zároveň proste nebude taký... Nebude to ako keby čakať tým, že máme to výročie a bude si myslieť, že v tej krabičke bude nejaký darček pre neho na to výročie. Ja som si myslela, že keď mu poviem, že som mu niečo bola kúpiť na to výročie, samozrejme, že mi to aj uverí a že mi teda uverí to, že to je k tomu výročiu a že len neviem vydržať, lebo tak u nás je taká klasika, že keď niečo kúpime jeden druhému, tak nevieme ako keby vydržať do toho dátumu, takže si to dáme skôr. No a toto som mu povedala, že mám pre teba darček na výročie, tak to mal položené normálne na posteli v takej taštičke. A myslela som si, že si bude myslieť, že to je nejaká košela pre ňoho. Ja som sa ho schválne ešte pýtala, ako máš veľkosť košele, blablabla. No vôbec to mi zabralo. On ako videl tú taštičku položenú na tej posteli, tak proste v momente vedel, že sa ma spýtal teda, či som tehotná. A ja som mu teda neklamala, samozrejme, nebudem mu hovoriť, že nie. Raz si otvorí tú taštičku a bude proste vidieť ten tehotenský test a tie oblečky pre babetko. Takže som mu teda povedala ešte medzi dvermi a bolo z toho estetické video, ale zážitok teda pekný. Takže takto som to povedala jemu a teda v tej taštičke boli, čo som kúpila nejaké dupačky pre babetko alebo bodička, už to presne nepamätám, hrkalku. A taktiež tehotenský test, kde bolo teda napísané, že pregnant. Tiež tam bolo to 2 až 3 týždne a on sa v tom momente na ten test pozrel na mňa a spýtal sa ma, že či to sú 2 až 3 deti. Že či akože dvojčky až trojčky. Když som mu povedala, že asi teda nie, aj keď to teda možnosť stále bola, ale toto bolo také vtipné na tom všetkom. Ďalšou otázkou je, či som mala nejaké strachy alebo obavy na začiatku. Už zdravie bábätka alebo zmeny na mojom tele a podobne. Čo sa týka zmien na mojom tele, ja som chcela byť matkou, ja viem, že to telo proste si prechádza strašnou transformáciou, strašnou zmenou, ale nakoniec to je zmena proste k lepšiemu, lebo vy sa dostanete k tomu bábätku a tých pár kilo hore, alebo tie hormonálne nerovnováhy a ja neviem čo všetko k tomu jednoducho patrí, čiže toho som sa nejak nebala, skôr som mala rešpekt pred každou jednou návštevou gynekologa, hlavne pred tou prvou, že či vlastne som tehotná, či je všetko v poriadku, či to bábätko je OK, či mu bude srdiečko a tak. Samozrejme pred každou jednou kontrolou až doteraz mám taký rešpekt, snažím sa nie úplne to brať ako strach, ale tak asi je to úplne prirodzené, že s tým, že máte vnútri vo sebe nejaké bábätko a je to jednoducho vaše vysnívané dieťatko, tak sa vždycky proste budete bať, či je všetko v poriadku, či ide všetko tak, ako má, či sa všetko správne vyvíja, či tam nie je nejaký problém. Takže vždycky, keď idem na nejakú kontrolu, mám taký rešpekt. Už teraz je to trošku lepšie, lebo tým, že cítite naozaj to kopanie bábätka pravidelne, v pravidelných intervaloch a niekoľkokrát do dňa, tak ako keby máte nejakú tú istotu možno, že teda to bábätko je v poriadku. A čo sa týka nejakého strachu z potratu a podobne, tak samozrejme ja ako matematik som si hneď zrátila pravdepodobnosť, že aká je, že sa niečo stane, aj keď teda asi to nie je úplne správne. Nemyslite na to, lebo tá vaša psychická pohoda a to vaše psychické zdravie veľmi vplýva na to, ako sa má bábätko, ako sa máte vy a ako sa ono potom vyvíja. Takže to si ani nepripúšťajte a nehovorte si, že sa môže niečo stať. Proste buďte nastavení tak, že všetko bude v poriadku a tak, ako má. A ďalšou otázkou je, či som bola hneď u lekára, alebo teda kedy bol môj prvý ultrazvuk. Ja ak si správne spomínam, tak prvý ultrazvuk bol ako keby v nejakom 7. týždni, podľa mňa. V 7. týždni preto, lebo ráta sa to teda od prvého dňa poslednej menštruácie. Ja som bola na prvom ultrazvuku vtedy, keď mi pani sestrička alebo teda pani gynekologička povedali, že mám prísť, aby to vôbec dávalo zmysel, že niečo aj bude vidno a niečo aj budú môcť skontrolovať, takže ja som bola tuším v nejakom 7. týždni tehotenstva. Ako bolo v poriadku, už tam bolo aj bitie srdiečka, takže mi tak odľahlo, máme aj fotky z toho ultrazvuku a tak, takže takto. Taktiež ste sa často pýtali na nejaké prvé lekárske prehliadky, tak ako som spomínala, toto bola nejaká prvá prehliadka, potom bola ďalšia. Oni sú cca každé 4 týždne, ak sa nemýlim približne.
A teraz ma vlastne o týždeň aj voľačo čaká tá vlastne podľa mňa najťažšia prehliadka, a to je testovanie na tehotenskú cukrovku. Už máme za sebou prvé 2 tie veľké screeningy, čo je úplne super, že všetko je v poriadku, všetko je tak, ako má. A tie prehliadky sú úplne super, lebo vlastne vidíte to vaše babetko, počujete jeho bitie srdiečka a ja sa na to vždy teším, aj keď teda, ako som spomínala, mám aj svojím spôsobom rešpekt. Ďalšou otázkou je, čo som zmenila vo svojom životnom štýle, či už nejaká strava, pohyb, práca, voľný čas a podobne. Tak čo sa týka stravy, tak snažím sa, nebudem klamať, nie je to na 100%, snažím sa ale jesť naozaj kvalitné produkty, tak ako to bolo u mňa doteraz. Tak ako som bola zvyknutá a nerobím to len pre zdravie babetka, ale taktiež pre zdravie seba. Samozrejme, čo sa týka takých tých klasických vecí, tak som obmedzila kofeín, lebo ja som predtým bola schopná piť 2-3 kávy kofeínové denne. A teraz to limitujem na maximálne 1 kofeínovú a 1 nekofeínovú, alebo ideálne si dám vždy za deň 2 nekofeínové kávy. A teda, aby som mala tento kofeín pod kontrolou, samozrejme dávam si pozor na rôzne nápoje, sladené veci a podobne, aby som naozaj tomu telu dávala všetko, čo môžem. Proste väčšinu vecí vždy jem z Actinus, Vilgainu, tam viem, že na tú kvalitu naozaj dbajú a že je to najlepšie, čo môžem dať svojmu telu. Ako som vám spomínala, ešte mám platitný kód ADRI, ak chcete náhodou využiť a niečo vyskúšať, takže rozhodne odporúčam, či už čo sa týka doplnkov stravy, čo sa týka potravín, čo sa týka fashion, kozmetiky a podobne. Vám pridávam často aj na Instagram a TikTok práve hauly a z celého nákupu alebo také unboxingy, takže ak chcete nejaký tip na potraviny, ktoré mám rada ja, tak rozhodne odporúčam pozrieť práve to. A čo sa týka práce, tak teda vzhľadom na to, že moja práca sú vlastne sociálne siete a takéto natáčanie, tak nebudem klamať, tá práca nie je tak časovo, ani stresovo, ani fyzicky náročná, ako by bolo napríklad chodiť do tej práce od 9 do 5 a naozaj tam sedieť. Musím povedať, ale že je to psychicky náročnejšie, než sedieť v tej práci, pretože vlastne robíte sami na seba. Nikdy si nie ste istí nejakým príjmom, nikdy si nie ste istí tým, čo bude, čo bolo a tak ďalej. Ale musím teda povedať, že čo sa týka tej tehotnosti, alebo teda toho tehotenstva a taktiež aj následne tej mojej materskej kvázi, tak mám veľmi príjemnú prácu v tomto, že ja môžem pokračovať v tej práci aj počas tehotenstva, aj počas materskej. Nemusím sa nejak extra obmedzovať a nielen, že môžem, ale z môjho pohľadu je to skôr také, že musím, pretože vy keď si budujete nejaké tie vaše sociálne siete, nejakú vašu vlastnú platformu, tak sa nedá proste na mesiac, na 2 mesiace, na pol roka vypnúť, nerobiť nič a len sa venovať bábätku. Samozrejme uvidíme, ako budeme fungovať, ako to budeme zvládať, ale teda určite nájdeme nejakú fajnú rovnováhu. Ďalšia otázka, ktorá mi prišla, vlastne prakticky som na ňu odpovedala, že či som bola schopná normálne fungovať v práci alebo doma. Tak áno, čo sa týka práce, tak klasicky ako doteraz, tým, že ja som bola zvyknutá na to pracovať počas školy, počas naozaj denného štúdia na matfize, čo teda nie je úplne ľahká škola, tak teraz vlastne keď tá škola odbudla, tak je to už o to príjemnejšie, o to jednoduchšie a krajšie pre mňa. Tým pádom naozaj bez problémov to zvládam. Obdivujem všetky mamičky, ktoré majú naozaj ťažké tehotenstvo a napriek tomu musia chodiť do práce, alebo teda nie, že musia, ale skôr nemajú možnosť si to nejak zjednodušiť, pretože naozaj je to veľká vec, je to niečo, čo je krásne, ale na druhú stranu naozaj náročné, takže fakt klobúk dole, pretože ja sama poznám niekoľko prípadov z môjho okolia, ktoré jednoducho neboli schopné pracovať a ten príjem im proste vypadol vtedy, keď ho najviac potrebovali. Takže vám všetkým držím palce, aby to bolo tak, ako to potrebujete. A ďalšou otázkou bolo, či som mala nejaké potravinové averzie alebo chute. Už som tiež trošku spomenula, že naozaj som prešla z tých sladkých chutí na tie slané chute, že naozaj sa mi to ako keby úplne otočilo. A mala som averzie, doteraz mám proste trochu averziu k mäsu a celkovo takýmto živočíšnym bielkovinám. Neviem to zjesť, doteraz som vždycky bola tá, že ktorá si objednala steak alebo ktorá si objednala kuracie prsia so zeleninou a jedla to. No teraz keby som si mohla objednať radšej len rýžu alebo radšej len suché cestoviny, tak si objednám zase len to. Takže toto bola taká ďalšia vec, že čo teda pociťujem až doteraz, že mi proste tak počas toho tehotenstva ostalo, že naozaj nemám až takú chuť na mäso, mám problém ho zjesť a keď aj niekde sme alebo proste niečo varím, tak si naložím toho mäsa menej a väčšinou nezjem ani to, že jednoducho nemám na neho chuť a skôr sa mi hnusí, neviem, či je to tou štruktúrou alebo čím, ale teda tak. Ďalšia vec, ktorú musím povedať, že som pociťovala hlavne počas druhého trimestra by som povedala, ale aj teda počas toho prvého, bolo to, že ja som niečo videla napríklad na Instagrame niekoho variť a ja som dostala takú chuť na tú vec, ktorú som videla.
Prvýkrát som kvôli tomu varila hovädzí vývar, že som bola kúpiť normálne mäso s kosťou a musela som si uvariť vývar, lebo som to u niekoho videla. Takže to napríklad, alebo som z ničoho nič dostala chuť na zemiakový majonézový šalát s rezňom. Teda ja moc vypražené veci a ťažké veci celkovo nejem, ale dostala som na to takú chuť, že som proste musela. A taktiež som mala problém, proste doteraz mám ten problém počas tehotenstva s tým, že ako keby nemám chuť na jedlo špecificky, že naozaj jem preto, lebo musím, nie preto, lebo chcem. Takže aj toto sa o mňa otočilo, proste predtým som bola úplný foodie, ktorý jedol, lebo miloval jedlo, no teraz jem jedlo len preto, aby som nejak prežila. Ale teda nemám moc chute na jedlo. Hlavne neviem proste ráno hneď povedať, čo si dám na raňajky, čo si dám na obed a tak. A len občas sa mi stane toto, že mám nejakú konkrétnu chuť na konkrétne jedlo. Ale problémom je to, že ja zjem len to konkrétne jedlo, hej, že ja nezjem čokoľvek iné, čo mi niekto ponúkne. Ja mám chuť na ten zemiakový šalát, ktorý je majonézový s kuracím rezňom, tak potrebujem mať to a nemôžem mať nič iné. A zrovna také jedlá proste, ktoré nie sú bežne dostupné, hej, že nie je to nejaká rýža s pečeným kuraťom, ale proste zemiakový majonézový šalát vám len tak niekto niekde nezoženie a ísť ho variť. Teraz skvelú svokru, ktorá mi ho jedenkrát uvarila, alebo teda nachystala, keď som na to mala chuť. Takže asi toľko by som k tomu povedala. Nie je to nič príjemné, nie je to nič úplne asi ideálne, ale na druhú stranu stále rada varím pre môjho manžela a teda aj pre Winstona čiastočne, lebo Winstonko sa rozhodol, že nebude jesť granulky, ale musí mať len mäso, takže asi tak. A toto by bolo pre dnešné video asi všetko. Ja verím, že som zhrnula naozaj všetko, na čo ste sa pýtali, všetko, čo vlastne sa tak týkalo toho začiatku toho prvého trimestra. Rozhodne mi napíšte, či by ste chceli podobné videá a ja ho hľadám druhého, tretieho trimestra. Prípadne, že by som vám dávala proste nejaké mini vlogy alebo naozaj nejaké vlogy z dňa, keď pôjdeme, neviem, na kontrolu, alebo pokojne, či už to bude môj bežný deň počas tehotenstva, pretože naozaj, ja hovorím, že ja to natáčam pretože ja keď som otehotnila alebo chcela byť tehotná, tak som na to naozaj stále pozerala, hľadala som si takéto videá a nepozerala som prakticky nič iné. Takže si viem predstaviť, že možno tu bude niekto podobný. Ak nie, tak sa nič nedieje. Ak tu bude čo i len jedna, dve z vás, ktorým toto video pomôže, alebo vás to poteší, alebo čokoľvek, tak to splnilo svoj účel. Vás veľmi rada a vidíme sa pri ďalšom videu. Pokojne mi napíšte, aké chcete, aby bolo.